Z Oravskej polhory pochádza aj gajdoš Adrián Matis, laureát v kategórii solista-instrumentalista. Prvé tóny vyľudil pred 5 rokmi pod hradom brata tiež známeho gajdoša Petra Matisa. Neskôr si ho pod svoje krídla zobral František Surčak. Adrián sa snaží čo najvernejšie interpretovať hudobný štýl chýrneho oravského gajdoša Jozefa Zboroňa. Ako sa mu to darí, vám práve teraz ukáže. Laureát v kategórii solista, instrumentalista Adrián Matis hrá gajdošské od Zboroňa.